Čauko, moje meno je Domča, ty sleduješ druhý diel relácie Street View a dnes budeme na ulici zisťovať, či ľudia vedia uhádnuť, ktoré z dvoch tenisiek sú drahšie. Na výber budú mať medzi Balenciagami Triple S, ktorých cena je okolo 1500 eur, a druhé tenisky budú Nike Air Force One 07 Premium Colorway Velvet Green, ktorých cena je okolo 120 eur. Obě tenisky mám v ruke, poďme na to. Čo myslíte, ktoré sú drahšie? A skúsili by ste si tipnúť aj sumu? 250? OK. 270? 120. Dobre, tak tieto stoja okolo 1500 eur. OK. A tieto stoja okolo 120 eur, takže uhádli ste, super. Ja vám dám takú nápovedu, že jedni z nich stoja 1500 eur a jedni z nich stoja 120 eur. Ktoré si myslíte, že sú za 1500? To ste ma zaskočili, ja si myslím, že asi tieto Balenciaga, alebo ako sa to vyslovuje. Správne. Veľmi dobre ste uhádli. Áno, super. A ktoré sa vám páčia viac? Tieto skôr, tie lacnejšie. Dobre. Ktoré z nich sú drahšie? Fúha. Myslím, že tieto, aj keď mám tiež pretuchuj, že tieto môžu byť drahšie, lebo to sú Nike Airky. Ale mám také tušenie, že asi tieto. A skúsil by si tipnúť aj cenu? No, možno takých 150 eur. Dobre, uhádol si, že sú drahšie, ale stoja 1500 eur. A tieto stoja 120. Len o jednu nulku. Áno, skoro dobre si uhádol, takže správny odhad, že sú drahšie, ale stoja teda 1500 eur a tieto okolo 120. Ktoré si myslíte, že sú drahšie? No si myslím, že tieto. Skúsili by ste si tipnúť aj koľko asi tak stoja? Joj, nie, viete čo, ja také veci nenosím nejaké. Dobre, tak ja vám poviem, že uhádli ste, že sú drahšie, stoja 1500 eur. Čo? Áno. A Kto kupuje? ten, kto na to má asi. A tieto stoja okolo 120, takže... Takže dobre som si tipla, ale toto by som nebola tipovala, že to toľko stojí. Márno, však to je sila. Od vás chcem len, aby ste si tipli, ktoré sú asi drahšie. Ja myslím, že títok. Áno, a skúsili by ste si aj tipnúť, koľko asi stoja? No, neviem. Dobre. Ale myslím, že títo asi. Ale čo mi povedeš pravdu, či som povedal dobré alebo ne? No, takže tieto tenisky stoja 1500 eur a tieto stoja 120. Takže ste neuhádli, 1500 ale... eur nevadí, ale aj tak. A sú to originály, dobre, ale keď sú to šmejdy, ja by za to nedal ani korunu. Ani sa vám nepáčia? No, čo ja viem. Musel bych to nosiť. Takže práve sme zistili, či ľudia na ulici vedia odhadnúť, ktoré tenisky sú drahšie. Vy nám určite nezabudnite dať svoj like. Dole do komentu nám napíšte, čo chcete, aby sme sa v budúcom videu ľudí na ulici pýtali. Určite ma nezabudnite sledovať na Instagrame, tiež počúvajte Rádio Eter každý pondelok od 8 do 10, pretože tam hrám skvelú hudbu a tiež vám poviem, čo nové sa vo svete hudby deje. No a zo Street View sa vidíme niekedy na budúce. Možno o týždeň, možno o 2, možno o mesiac, nikto nevie, ale dovtedy čau.